sú aj nejaké reálne spúšťače, ktoré môžu to ADHD spustiť, lebo sú také rôzne mýty, že veľa pozerania sa do notebooku, telefónu a tak ďalej, že môžu byť takéto nejaké spúšťače, dokonca, že môžeš chytiť ADHD z toho, že používaš veľa telefónu. Skôr sa o tom ani nebavme. Našiel som to niekde v kapitole mýty o ADHD. Áno, jasné. No to samozrejme, že nie. Určite, že to treba zmiesť hneď zo stola. Absolútne žiadne videohry, žiadne pozeranie televízora alebo smartfónu, to absolútne s tým nemá nič. Okay. Dôležité sú tie jedna genetické vplyvy, druhá vec je vplyvy počas tehotenstva a krátko po narodení dieťaťa. Napríklad fajčenie. Napríklad, presne ako hovoríš, alkohol, fajčenie, návykové látky počas tehotenstva výrazne zvyšujú riziko, že dieťa bude mať psychické ťažkosti. Aj keď tá matka nemala ADHD, ale fajčila, pila a brala možno aj nejaké návykové látky, tak... Áno, ten vlastne prefrontálny kortex. Ono v podstate my, keď hovoríme o takej aj rannej diagnostike ADHD, tam vieme vidieť na CT alebo na MR zmeny na prefrontálnom kortexe, ale napríklad aj corpus callosum, čiže to teliesko, ktoré spája nám hemisféry, tak to tiež môže byť inak vyvinuté. To sa vie vidieť na tých zobrazovacích technikách. Čiže to je tiež jeden zo spôsobov diagnostiky, okrem anamnestických rozhovorov, okrem dotazníkov, objektivizovaných aj subjektívnych. Lebo spravidla, obzvlášť u detí, tam pretrváva takéto zmeny, hlavne v tom frontálnom náloku.